Oleo, Kangasero, čaute košúti, toto je ďalšia relácia Leprovín za mikrofónom Lepra, ktorý bude do vás dávkovať muziku z všeho šúdy, brutálnu, peknú, krásnu, jemnú, uplakanú a ešte ďalšie vlastnosti by som vedel vymenovať. No, takže začneme hneď z Čiech a stará ostrelaná kapela Gride. Volako chlapci prešli teraz dosť personálnymi zmenami, ale až takými, že posledne, keď tu hrali, tak boli len dvaja. A to bola na tom tá najväčšia sranda, že pôvodný gitarista sa zase vrátil k ním a bubeník, tíže gitara, bubny, ale predvedli perfektnú show proste. Gride asi nikdy nesklame, aj keď sú to už starí harcovníci. A my si teraz pustíme ani nie z tej novinky, tu ešte nemám vlastne takto k dispozícii, mám ju síce len na vinile, ale pustíme si tu niečo staršie, ktoré ešte, bola to ich posledná vec, ktorú natočili ešte s iným za mikrofónom a ešte v tej starej zostave a myslím si, že tá zostava bola velice silná, to vie každý potvrdiť. A posledný album, ktorý natočili, bola Hluboká temná modrž a práve z tohto albumu si vlastne pustíme nejaké dve skladby, takže Gride. We'll be right back.
Takže toto boli Grind a dohrali nám ukážky z ich predposledného albumu. Vlastne to bola to jednostranná LPčka Hluboká temná modrž. A že to nám asi Slovákom nepôjde nikdy vyslovovať dobre. To je niečo ako Žízek z Žiži a potom ešte Webshop Knedlo Kapousta. To by som mohol pokračovať do nekonečna, pravda, no ale vráťme sa k muzike. A tento vlastne album bol taká rozlúčka so starou zostavou a parádna rozlúčka a nemôžem nič zlé povedať na tú novú zostavu, aj keď dvojici fungujú fakt skvelé, ja im držím palce. Takže prechádzame k ďalšej veci. Tentokrát troška spomalíme a pustíme si tú fakt kultovú záležitosť. Jedná sa o amerických Achused, alebo jak by som to povedal. Pochádzajú z Osídlu, oni vznikli niekedy v 81. alebo tak nejak a stali sa fakt kultovou záležitosťou. A už len to, že keď natočili ten ich prvý debutový album v 86. sa mi zdá, to bolo Martha Splatterhead a už len to, už len to, že ten album nakoniec ešte vydali tri vydavateľstva v reedíciách z toho, taký, že Erase Records alebo Nuclear Blast napríklad to vydal, takže a nakoniec teraz v 2009 asi dobre pamätám to, dokonca aj Southern Lord vydali v reedícii, takže už tretia reedícia od veľkej firmy, stále sa to vypredá, ja si myslím, že nie omylom, lebo toto je fakt zaujímavá kapela, aj keď žiaľ Bohu trpia presne na to, že každý pozná, je to kultová záležitosť, ale žiaľ Bohu boli v nesprávnom čase na nesprávnom mieste a naozaj oslovili len tých skalných fanúškov, ale tých načisto ovlivnili a to každý doteraz z týchto veľkých kapiel povie, že toto je jedna z tých kapiel, ktorá ho voľakedy ovlivnila, ale to môžete si vypočuť aj vy, takže to je Achused, Oh Martha. You're gonna be like that, you really fucked up.
Takže toto boli Achused a ich legendárny album Och Marta. A ako ste sami mohli počuť, toto je fakt pecka. Proste ešte aj po toľkých rokoch toto znie sviežo, úplne šleha do ksichtu. A zvukovo geniálne, všetko. Proste absolútne nadčasová vec. Škoda, že sa im to vtedy vlastne bol ako nevedeli, neviem, tak by som nepoužil slovo, že zúročili, ale oni proste si tak len hrali svoje, potom sa rozpadli, zasadali dokopy. Posledne teraz som videl nejaké koncerty, že dali sa dokopy, bláznili sa proste. A tuto napríklad, keď počujete ten spev, tak tu naozaj platí to, že tu spev je jeden z ďalších členov kapely, vlastne ďalší nástroj, ktorý robí svoj, ako keby tam bol jeden nástroj navyše. A ten spevák je stále neskutočne šialený, je to už starý páprd a dedo, ale takú show vie urobiť ešte stále, že každému padajú sánky. No, troška pri tých starinách ešte ostaneme, ale teraz si pustíme troška žánrovo odlišné niečo. Takisto jedna stará vec, kapela Incantation, tu poznáte určite všetci dead metalisti, táto kapela je na scéne asi od roku 1989 a natočili fakt už poriadne množstvo albumov, epiček a podobných vecí. Ja by som však teraz pustil niečo, nejakú starinu s dobrým zvukom, fakt dobrým zvukom. A je to vlastne epičko, ktoré vyšlo na Relapse a volá sa Deliverance of Horrific Prophecies a je z roku 1991, takže Incantation.
Takže toto nám dohrali Incantation a takisto ich ešte môžete vidieť aj naživo. Budú mať vlastne také 30-ročné show, turné po Európe a zastavia sa aj v Bratislave 18.7. vo Fuge a predskakovať im bude práve aj bratislavský Funus, ktorý sme si tu už púšťali. Takže nezabudnite na ten koncert 18.7. vo Fuge. No a teraz si pustíme nejaký úletík a táto kapela je ťažko spiatá s ostravskou scénou a so samotným Skuldom, ktorý tam má snáď milión projektov a toto je vlastne jeho hlavná kapela, volá sa Shiva Yoga, určite ste už o nich počuli, aj ste ich videli, milovník krátkých úderných songov, netradičných postupov a takisto aj uletených vecí. Toto je taká dosť exkluzívna skladba, lebo pôvodne mala byť nahratá na výberovke šialených skladieb, cover verzie, alebo jak by som to povedal, ktorú som plánoval ja, žiaľ Bohu, k nej nikdy nedošlo, lebo nikdy sa nezozbieralo toľko kapiel a ako viete sami, že jak to chodí, keď potrebujete dať dokopy 20 kapiel, tak stroskotá to pri nejakom čísle 10. Takže osobne som to asi tiež dal túto námahu a aspoň takto vám tieto skladby popredstavujem. Takže toto je, keď spojíte reggae, grindcore, fastcore a power violence dokopy, Shiva Yoga. One day I woke up in Jamaica. Wow, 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 wow. Takže toto bola poriadne uletená vec od ostravských Shiva Yoga a troška ešte zmeníme štýl, prejdeme na takú krastovejšiu vlnu. Jedná sa kapelu, ktorá fakt už má niečo za sebou, sú to Američania, Consume a chlapci vlastne natočili plno splitiek a dokonca na značke Insane Society aj vyšiel album. Ono to vyšlo vo forme CDčka a vlastne obsahovalo 4 EPčka zopnuté vlastne dokopy. No a teraz po novom, neviem čo to barváka napadlo, ale znova sa to rozhodol vydať, ale teraz vo forme 12 palca na vinile, čo je fakt ako, že super, lebo budem si to musieť znova kúpiť, aj keď CDčko mám, ale vidím, že si aj toto kúpim, lebo fakt toto bola zaujímavá kapela a takisto hrali ten krast na štýl Disrupt a fakt punk ovlivnený, nebolo to také monotónne, malo to fakt skvelé melódie, ale tak o tom sa môžete presvedčiť aj sami. Takže Consume. Yeah.
Takže dohrali nám Consume z Ameriky a toto bol vlastne taký výber ich štyroch epíček, ktoré po sebe zanechali a teraz to znova vychádza na značky Insane Society Records. Takže až sa vám to ľúbilo, tak neváhajte. No a vrátime sa domov. Ameriku vymeníme za Nitru, predsa je to len malebnejšie mesto plné zaujímavých skvostov a jeden z nich je aj táto kapela Prison of My Life a chlapci natočili už druhý album Purgatory, vydávajú si to všetko, pravda, že sami nečakajú na vydavateľov, jak niektoré pomýlené kapely, ktoré si myslia, že prerazia do sveta. Z týchto chlapcov budete cítiť na kilometr, že oni, ich to baví, proste žijú si pre tú muziku a to je na nich to práve najsympatickejšie. Hrajú taký mix netradičného death metalu pomiešané so všetkými vlými, lebo chalani sú naozaj otvorení pre všetko. A teraz si púšťame vlastne ukážku z ich albumu Purgatory, takže Prison of My Life. Že dohrali nám Prison of My Life z Nitry a to bola ukážka z ich najnovšieho albumu Purgatory. A teraz troška ešte sklidníme hormóny, jak sa hovorí. A zase jedna starotina, velice dobrá vec. Je to jeden z projektov, milión projektov Dana Swana. Určite tohto maniaka poznáte, keďže preslávil sa vlastne z kapelové Edge of Sanity, ale mal popri tom milión ďalších projektov a takisto aj vlastné štúdio, kde produkoval fakt zaujímavé, zvukovo veľce zaujímavé nahrávky, hlavne čo sa týka zvuku gitár, tak vytvoril taký svojský štýl, ktorý rozoznáte na kilometre. To sa premietlo do všetkých jeho projektov, takisto ako Pantymonium, ktoré si tu určite niekedy ešte pustíme. Ale teraz sa venujeme kapele Godsend, je to vlastne projekt, ktorý mal aj tú tendenciu, že budú naživo vystupovať, ale
asi sa ďalej nedostali. A teraz vám pustím Demáč, ich kapela. Ja si to volá, keď ešte aj distribuoval ten Demáč, čiže mi ho poslali a sme si to sami množili ešte z tie zlaté časy výmeny kaziet a DI, kaziet a všetko to, kto možno, keď ste si to sami museli všetko nakopírovať a podobne. Toto je demo Starfall a pochádza z roku 1997 a teraz si z toho púšťame jednu skladbu, takže Godsend.
Takže toto boli Godsend a ukážka z ich demáču z roku 1997, ktorý bol remasterovaný a on vyšiel ako v reedícii ešte ako bonus na albume Wayfarer's Tears a takisto, až som postrehol, tak pomaly vydávali aj nejaké znova reedície týchto albumov, ale žiaľ Bohu, vydávali to Hammerfall Records a ono to celé stroskotalo presne na tom, že české lodenice sa stali už pre niektoré vydavateľstva absolútne nespoľahlivé, keďže totálne odflaknutú edíciu im poslali. Mám doma jednu kópiu z toho vinilu a proste to je, to sa nedá, to je tak chybná várka a museli to celé stiahnuť z predaja. Neviem, či sa to vôbec ešte niekedy aj bude znova robiť, ale každopádne to bol veľce zaujímavý počin a každý starý fanatik, čo miluje túto kapelu, to pravda, že uvíta, lebo na vinile ešte tieto nahrávky vôbec nevyšli. No, ja sa s vami pomaly lúčim a až máte nejaké nápady alebo niečo, kľudne mi to môžete zvestovať a takisto aj kapely, keď potrebujete nejaké pustiť alebo tak, kľudne, ja som otvorený pre všetko. A si myslíte, že to robím zle, tak ja vám vždy hovorím, máte možnosť, vytvorte si vlastnú reláciu, robte ju lepšie a tromfnite túto reláciu. Takže sa máte, košúti, a toto boli Leproviny.